Ahojte všetci, zdravím vás zo Spartan Race Beast. Ďakujem vám všetkým, ktorí už teraz na Facebooku ma pozbudzujete, aby som to dal, spravil všetko toto. Ďakujem sponzorom domček.org, teda Lidera. Ďakujem sponzorom, ale ďakujem im skrze to, že mám také ich projekty na tričku. Čiže ďakujem Danovi, Domček, ďakujem Radimu, ďakujem Ľubovi za proti korupcii, ďakujem Viktorovi z Fokusu, a hlavne si pozrite v Biblii 1. Korinským 9. kapitola 25-26. verš, tam o tom, že oni všetci tu a ja spolu s nimi ideme zapasiť do nejaký peniaz, do nejakú medailu, čo je použiteľná vec. Koľko do toho dali všetci? Prípravu, strávu, sústredenie a ide len o takú vec, ako je obyčajný hlúpy Spartan Race. A o čo viac by nám malo ísť o duchovné veci. Jak veľmi by sme mali sa na to pripravovať, jak veľmi sa dotýkať svojho ducha vo vnútri, ako trénovať, ako pestovať. Takže tak, ďakujem vám za podporu a idem tam. A keby to bolo moje posledné video, tak vás zdravím, sa vidíme v nebi.